Takže čau ľudia, dnešný tutoriál bude o tom, jak sa preimenovať na YouTube. Takže, môj kanál sa volá úplne pofidérne. Volá sa My Name is Selassie Fan, ale mám tam u toho Selassie mám iba v prostriedku slova iba jedno S. Jak to preimenujem? Takže dajte si túto ikonku, nastavenia YouTube a upraviť na Google+. Zmeniť meno, pridám si tam S, dám uložiť, zmeniť, ale tuto máte stále, takže dáte F5, pozrite sa na to teraz a máte to zmenené. Takže toto by bolo z tutoriálu všetko, nezabudnite dať like a odber a ja sa s vami lúčim, takže čau.